Zdravím vás, priatelia, toto je kobila dvojročná, mladý kôň a chcem vám na nej ukázať, ako v podstate začať pracovať s koňom, ktorý nikdy nepoznal žiadne posielanie do strany. Čítal som pár dotazov vašich, kde ste sa pýtali, že ako naučiť koňa vôbec ten prvý krok do smeru, prvý krok niekde, keď s ním začínate pracovať v úvodzovkách na lonžke alebo na lonžke, tak aký je ten prvý krok, aký je ten postup, keď ten kôň nič nevie. Táto kobila s ňou už bolo pracované, ale zatiaľ momentálne tu nemám nič, čo by som vám ukázal. So všetkými koňmi tu už niečo robené bolo, takže nie je tu žiadny momentálne surový, taký, čo by sa ho nikto predtým nechytil. Tak si to poďme ukázať. Čo je dôležité? Dôležité je, aby ten kôň dodržiaval nejaký osobný priestor od vás, aby vám do ňoho nevstupoval. To znamená najlepšie, keď ten kôň z vášho priestoru odchádza, nejakým spôsobom si požiadate toho koňa, aby z vášho priestoru odišiel. A ten váš osobný priestor je nejaká pomyslená bublina, nejaký kruh, ktorý si nakreslíte okolo seba a môžete, teda mali by ste si ten priestor stále dodržiavať bezpečný a tak, aby ten kôň do vášho priestoru nevstupoval. No, to isté pri tom posielaní do smeru. Väčšinou tie kone sa teda vo väčšine prípadov na začiatku sa tie kone natlačia do vášho priestoru a tak cez vás ako keby prebehli. Čiže na to budem dávať pozor. V prvom rade, keď toho koňa chcem poslať na kruh, tak zatlačím niekde smerom, ukážem rukou, to je krok číslo 1, a potom zatlačím niekde smerom do stredu krku tým vodítkom. Postupne zvyšujem tlak a ako náhle ten kôň spraví jeden krok, s tlakom prestanem. A teraz sa to možno niektorí z vás pýtate, že dobre, OK, ale ja mám doma koňa, ktorý to nikdy nerobil. Ten kôň sa chová inak, cúva mi, stavia sa na zadné. Čo mám vtedy robiť? Odpoveď je jednoduchá, to je, že neprestaňte s tlakom dovtedy, kým ten kôň urobí jeden malý krok. Takže ak by ona začala v tomto momente cúvať a stavať sa na zadné, tak ja s tým tlakom stále budem pokračovať, kým ten kôň nespraví jeden krok tým smerom, ktorým chcem. Hej? Ak zastane, nevadí, znovu ruka, vodítko, a v tejto situácii, ak by začala cúvať, stavať sa na zadné, môj tlak stále trvá, nasledujem toho koňa, aby som bol schopný pôsobiť stále do toho jedného miesta. A ako náhle ten kôň spraví jeden krok, takže z tých zadných, z toho cúvania sa rozhodne, že ide dopredu, jeden krok, tlak povolím a začnem znovu. Znovu nej takisto, ukážem rukou do smeru a tlak niekde na krk. Čiže o toto v podstate ide, aby ten kôň bol schopný vykročiť na tú pomôcku rukou. Takže tlak číslo 1 je ruka, potom pôsobím ďalej vodítkom, tak aby som bol schopný toho koňa dostať do svojho priestoru. Prečo na krk? Chcem pohnúť prednou časťou koňa, tak preto ten tlak na krk. Vidíte? A teraz tlak trvá, ona sa rozhodla do druhej strany, tlak trvá a teraz spravila ten krok správnym smerom a ja povolím. Momentálne vôbec neriešim, že či naklusáva, nenaklusáva. Je to jedno. Ide o to, aby pochopila, že ruka do strany znamená chod do smeru, do ktorého som ťa požiadal, aby si išiel. Tak. Takže ona má 2 roky, takže nejde tu vôbec o žiadne lonžovanie. Ide o to, aby ten koň vedel vykročiť smerom, ktorý mu poviem. Znovu skrátim vodítko, tlak na zadok. To si povieme o tom na budúce niečo. A pošlem ju zase do smeru. Tak, teraz trošičku preniesla tú váhu smerom na mňa. A to od nej, na to si budem teda dávať pozor, aby to ten kôň nerobil. Pretože vaša bezpečnosť je na prvom mieste, nezabúdajte na to. Prvá je bezpečnosť človeka, potom je bezpečnosť koňa. Tak. Skúsim naklusať, vidíme, čo to spraví. Dneska je trošku fresh, pretože tu dosť fúka. Keď fúka, tak tie kone sú trošku živšie ako inokedy. Na to vám samozrejme pomôže aj práca zo zeme v zmysle nejakej predprípravy do jazdenia, že teraz hovorím všeobecne, že keď
idete jazdiť, tak si urobíte nejakú predprípravu, aby ste sa cítili lepšie a viete, v akej nálade je ten kôň. Takže zase som si ju poslal do smeru, znovu zastavím, skrátim vodítko. Tak a teraz to trošku sťažíme, urobím len jeden krok, 2, 3, teraz sa na mňa natlačila. Trochu som použil koniec vodítka smerom na plece. Tak zase to na tú pravú stranu, čo urobila predtým. Už taký pozor som si na to nedal, tak musím si dávať ešte väčší. Vždy vnímajte, kam tie nohy smerujú toho koňa. Kam smeruje to plece. Skrátim. Tlak na zadok, to je perfektné. Trošku si ju cúvnem. To cúvanie nebudem bližšie rozoberať, či už voníte vodítkom, používate bičík, čokoľvek. Asi je dobré, ak ten kôň sa naučiť cúvať viacerými spôsobmi a využijete ich v nejakej situácii, ktorú v budúcnosti budete musieť riešiť. A povolím. Takže začnite to otáčkou jemnejšie a postupne ten tlak zvyšujte. Tak, znovu skrátim, začnem jemne a ten tlak potom postupne zvyšujem. Čo je asi jemne, čo je ten tlak 1? Každý, ak si to nastaví, tak to bude mať, ale pre mňa osobne je to len zatočenie. Ľahké zatočenie. Inak je dobré mať potom zručnostným vodítkom, tak je dobré si to trošku potom trénovať, že ako s tým točiť, ako s tým netočiť. Aby ste potom pri koni už nerobili zmätočné pohyby a dávali tomu koňovi jasný signál, že aha, toto je zatočenie na zadok, toto je zatočenie na predok. Takže taká vaša bežná zručnostným vodítkom je možno takto smiešná, keď o tom hovorím, ale veľmi dôležitá pre toho koňa. No, skúsme to ešte raz. Ja si ju zacúvam zase, pretože ona spravila krok ku mne. Vždy sledujem, lebo väčšinou sledujem tie predné kopytá. Tak. Do strany, ruka, nič sa nedieje, tlak na krk. Zvyšujem, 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 začne sa dotýkať a spraví krok dopredu a ja tlak povolím. Znovu ruka, výborne. A teraz ste videli, že stačila len ruka. Že už som nepotreboval nič viac. No, sa zaujíma samozrejme o všeličo možné, je to mladý kôň. Nebudeme ju momentálne nejako buzerovať, ešte má čas. Nech si dorastie vo výbehu. Tu možno je tá otázka, že kedy s tým koňom začať pracovať, no závisí to vždy od neho, ako sa správa v tom výbehu. Pokiaľ máte veľkú pastvinu, je najlepšie ho tam nechať vyrásť. Ak máte menšiu a začne sa nudiť, prípadne pri nejakej bežnej činnosti, ako je uväzovanie, zdvíhanie nôh nastáva problém, tak si ho nejakým spôsobom toho koňa môžete zobrať, začať s ním pracovať, ale vidíte, že žiadne extra klusanie, žiadne naháňanie, žiadne nič. Keby aj bola v kruhovke vo voľnosti, tak to tá lekcia by nemala trvať nejako príliš dlho. V zásade nedoporučujem úplne pracovať s mladými koňmi. Tento má 2, tak je to už vek, kedy už sa niečo dá. Ale treba myslieť na to, že tie kĺby a všetky tkaniva sú ešte vo vývoji, takže celý kôň sa vyvíja. Kĺby, chrupavky, nie je ten kôň dozretý. Takže veľmi opatrne by som vnímal túto situáciu s mladým koňom. A spraví krok a povolí. Tak. Môžeme naklusať len kvôli tomu, aby som si zistil, že ako reaguje na to vodítko. A ten koniec vodítka na ten tlak zvýšený, či tomu tlaku ustupuje celkom fajn. Stačí mi pár krokov, nie, ale nechcem, aby to ukončila ona. Chcem to ukončiť ja. Takže ja jej poviem, kedy zastane. Nesmie sa ten kôň sám rozhodovať, že kedy a čo bude robiť. Mala by to byť vždy vaša iniciatíva, čo sa bude práve diať. Tak, ešte ju naklušem, pretože ona zastala skúšku sama. Možno uvidíme zase, že ako s tým pracovať. Tak, a toto je situácia, čo môže nastať aj v kroku. Tlak trvá a povolím, keď ten kôň urobí ten jeden krok dopredu. Výborne.
Skrátim vodítko, stačí. Ďakujem za pozornosť, priatelia, dúfam, že vám toto video pomôže pri práci s vašimi koňmi a teším sa na ďalšie stretnutia. Ahojte.